Čaute ľudia, som Ohni Adam, dnes vás vítam pri novom videu a toto video bude už konečne špeciál za 100 odoberateľov. Veľmi som sa na toto video tešil. V tejto chvíli, keď toto video natáčam, mám 122 odoberateľov a 57 videí. Dúfam, že sa vám video bude páčiť. Môj sen sme už splnili, teraz máme ďalší cieľ 1000 odoberateľov. Neviem, či to dáme, ale keď sa budete snažiť, tak by sme to určite mohli dať. Veľmi vám za 122 odoberateľov ďakujem a zrobil som také jedno video, že píšte mi do komentárov, presne toto, píšte do komentárov otázky a na nich v špeciáli za 100 odoberateľov budem odpovedať. Je tu na 13 komentárov, takže na tie si dneska budeme odpovedať a ešte raz veľmi, ale že veľmi vám ďakujem. Neveril som proste, že niekedy to takto dáme, takže dnes sa mi to splnilo, no už sa mi to splnilo minule, ale dnes si točím to vysnené video. No a my sa môžeme ísť vrhnúť na to. Takže je tu 13 komentárov, ako som to spomínal. Teraz už nemusíte komentáre písať, ja toto video asi nechám. Alebo po prípade mi môžete po to video napísať, že či ho mám zmazať, alebo ho mám nechať. No a poďme na to. Prvý komentár je: aký je tvoj najobľúbenejší akvapark? No, nie je to reklama, ale aký je môj najobľúbenejší akvapark? Tak asi Bešeňová je môj najobľúbenejší akvapark. Neviem, ten, kto tam bol, tak sú tam dobré tobogany. Nie je to žiadna reklama, takže tak. Teraz, akú hru máš najradšej? No, tak ja som hral veľmi Roblox, takže neviem. Ale buď to bude Roblox, alebo potom to bude NHL 23 na PS4, čo hrám. Teraz tam mám svoju kariéru, takže asi tak? Fajn. No, super. Takže fajn. Aké sú tvoje obľúbené zvieratá? Moje obľúbené zvieratá, kebyže si dám do top 3, tak moje obľúbené zvieratá sú asi prvé pes, druhé je zajac a tretia je mačka. Prečo pes a zajac prvé, druhé? Mám psa aj zajaca, čiže preto. Čo okrem YouTube ťa ešte baví? Čo okrem YouTube ma ešte baví? Tak bude to nejaký šport, alebo potom, keď chodím vonku s kamarátmi. Takže asi tak, to ma okrem YouTube baví. Ktorý šport máš najradšej? Zase, keby som to mal dať do top 3, tak by som dal prvé miesto florbal, druhé miesto hokej a tretie miesto futbal. Ako florbal ma extrémne baví, viem aj korčuľovať, takže, ale lepšie sa mi hraje florbal, takže asi tak. Môžeme sa ísť presunúť na ďalší komentár. Myslíš, že som dobrý kamarát aj spolužiak? Ja si to myslím, ale otázka je, čo si myslíš ty. Koľko by si chcel mať odoberateľov alebo tvoj cieľ? No tak, koľko by som chcel mať odoberateľov, tak to neviem, ale môj cieľ je teraz najbližší 1000 odoberateľov. Bude to takto, že 500 alebo 1000 je môj najbližší cieľ, neviem, či to dáme, ale ako som hovoril na začiatku videa, keď sa posnažíte, možno, že to dáme. Takže, a koľko by si chcel mať odoberateľov? Fú, to je ťažká otázka, ale asi toľko isto, ako je môj cieľ, čiže 1000. Baví ťa točenie videí? Áno, baví ma točenie videí, keby ma to nebavilo, tak by nevychádzalo videjko 3-krát do týždňa, takže áno, baví ma točenie videí. Koľko máš centimetrov? 17. Nie, čo si? Robím si srandu. Koľko mám centimetrov? Fú. Aj naposledy, keď som sa meral, tak som mal 152. Čiže teraz možno mám 153. Máš frajerku, alebo si do koho zaľúbený? Nemám frajerku, ani do nikoho nie som zaľúbený. Koľko máš rokov? 69. Kedy sa odhalíš? Fú, to je dobrá otázka. Kedy sa odhalím? To je aj posledný komentár dnešného videa. Odhaliť by som sa chcel za 10 000 odoberateľov. Neviem, či to je možné. Ale tak uvidíme. A toto sú všetky otázky, ktoré ste mi dali. Teraz už otázky písať nemusíte. Dúfam, že sa vám tento špeciál za 100 odoberateľov páčil. Je to taký klasický špeciál, ktorý asi dáva každý. Že proste dajú nejaký random short, píšte mi otázky, odpovede, blbosti
a že potom z toho bude okolo 6 minútové videjko. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ešte raz strašne vám ďakujem za 100 odoberateľov, v tejto chvíli 122, čiže zatiaľ čau.